Vitajte pri počúvaní podcastu Srdce do biznisu. Rozhovoroch o tom, ako sa mať v práci dobre, zvládať každodenné situácie s väčšou ľahkosťou, naplno využiť svoj potenciál a rešpektovať svoje limity. O nás, o ľuďoch v pracovnom prostredí, prakticky a vecne so psychologičkami a trénerkami zo spoločnosti Timan, Martinou Šarišskou a Janou Oleksovou. Janka, dneska máme takú peknú tému, platnú x rokov dozadu a x rokov dopredu. Stres. Ako ho zvládnuť, ako sa s ním vysporiadať a ako teda nielen s tým stresom, ale aj sám so sebou, ako pracovať v tých stresových obdobiach alebo v tom strese, ak ho mám teraz v práci. A dohodli sme sa, že sa dnes zameriame na takú oblasť stresu, keď nie som úplne pánom svojho času v tej práci, že prichádzajú úlohy, ktoré sú buď od môjho manažéra alebo od klienta a nemám veľmi možnosť rozhodovať, kedy a ako tú úlohu vykonám. Ako sa v tomto naučiť fungovať, aby som bol v pohode? Presne tak, lebo my aj na tréningoch stres managementu sa väčšinou venujeme tej prevencii. Čiže základ je, aby sme tých stresových situácií mali čo najmenej. A naozaj ale sú situácie, kedy to nemáš až tak pod kontrolou a kedy ten stres sa nákopí často bez tvojej vôly. No a to bývajú také obľúbené otázky, lebo vlastne vtedy ľudia majú pocit, že to nie je ich v moci. A asi najzákladnejšie v tejto chvíli je oddeliť zrno od pliev, alebo sa pozrieť na to, že čo v tejto chvíli je v tom mojom kruhu vplyvu, že čo ja mám pod kontrolou. Lebo napríklad, ak je to 10 úloh, ktoré na mňa padlo od toho môjho šéfa, tak sú tam. Hej? A teraz musím začať hľadať, že čo môžem urobiť. Môžem napríklad vždy pre mňa základný pilier, krok je komunikácia, čiže môžem vôbec pomenovať, čo sa mi deje a môžem zreflektovať tú situáciu, pretože ten môj šéf možno ani nevie, že ma práve zavalilo niečím, čo ma dostalo do akútnej stresovej reakcie a že je to nad moje sily, pretože nevie odhadnúť ten rozsah alebo to, čo už na stole leží nevybavené. Čiže vždy asi prvý krok by malo byť také, že pomenovať tú situáciu a povedať, že počúvaj, som teraz v strese, lebo mám takýto úloh, toľkoto úloh, potrebovala by som na to x hodín, ale tie kapacity časové sú takéto a čoho sa vlastne v tom bojím. Že povedať aj, že bojím sa, že to nestihnem, alebo bojím sa, že to pôjde na úkor kvality, alebo bojím sa, že to pôjde na úkor možno z môjho voľného času, zdravia, čohokoľvek. Čiže len pomenovať, aby v podstate som možno získala aj nejakú tú podporu toho šéfa, alebo aby som si aj utriedila tie svoje myšlienky. Často vlastne už to samotné pomenovanie otvára možné riešenia. To je celkom dobrá rada, že pomenovať to pred tým šéfom, alebo spolu s tým šéfom, alebo tomu šéfovi, lebo veľakrát to pomenujeme len na tých nesprávnych miestach. Teda buď kolegom, zase mi toho toľko naváľal, alebo doma sa posťažujeme. Čiže je to produktívnejšie povedať priamo tomu šéfovi, ako si povedala, možno nevie, hej, že čo ešte. Možno nevie a niektorí ľudia napríklad hovoria, že a na čomu to budem hovoriť, čo on mi povie, že ja viem, že máš toho veľa, ale ja to nemám komu inému dať. Hej. Ale to tiež nemusí byť koniec tej debaty. To môže byť dobré. Ja chcela som ti dať tú informáciu o tom, že sa bojím toho zlyhania. Chcem sa potom možno opýtať, že keby som to nestíhala, čo z toho môžem pustiť, alebo aké sú tie priority, alebo v akom poradí mám o tom uvažovať. Čiže niekedy ani ten šéf mi nevie polovicu z tých úloh odobrať, ale vieme sa dohodnúť, že čo bude to najmenšie zlo, že ak je to naozaj nemenežovateľné, nezvládnutelné, tak kde sa bude dať púšťať. Čiže ten druhý krok, mne príde, šéfe, ak mi nevieš pomôcť riešením tejto úloh, tak mi poď pomôcť s prioritizáciou alebo s tým, že kde nemôžem ubrať a kde môžem či už pustiť z toho času, kvality alebo nejakého toho parametra. Čiže si spomínala sa sústrediť na tie veci, ktoré mám v tom danom momente pod kontrolou a to je ten spôsob, akým
odkomunikujem to svoje prežívanie a možno kapacity, možností a stav tomu šéfovi. Hej? Čiže nad týmto mám kontrolu, ako budem komunikovať. Ako to budem komunikovať, áno. Ako to budem prioritizovať, čiže to je druhé, nad čím mám kontrolu. A podľa mňa tretia taká vec, ktorá mi tam príde, je, že aké zdroje mám k dispozícii, lebo my často, keď dostaneme tú úlohu, tak ju zoberieme, že ja to musím riešiť. Musím rýchlo, dobre, aby všetci boli spokojní, čo je tiež taký stresový signál. A vtedy je veľmi dôležité sa zamyslieť, že kto mi s tým môže pomôcť, kto mi s čím môže pomôcť. Pretože možno v tej organizácii sú zdroje, ktoré my nevyužívame. Mne napadol taký pekný príklad jedného bývalého kolegu, ktorý vravel, že hrozne dostávalo do stresu jedno tlačivo, ktoré musel stále vypisovať a vždy akože mu to zabralo veľa času, energie a tak ďalej. A raz už naozaj, že nestíhal, tak poprosil kolegu, či to nevie urobiť a ona jej tak zasvietili oči, že jasné, rada. A že on to roky robil a nezistil, že ten zdroj má, lebo sa vlastne nepýtal a bol to taký opakovaný zdroj frustrácie, stresu a vlastne nevyužil tie dostupné zdroje a jej iba tak zasvietili očička, lebo my si máme také tie bloky, že aj tak ani iní nemajú čas, nechcem ich obťažovať a tak ďalej, ale to vlastne nezistíme, kým sa neopýtam. Čiže ja môžem férovo prísť, že počúvajte, mám týchto 10 úloh, toto sa mi deje, vie mi s tým niekto pomôcť, možno recipročne ja viem pomôcť zajtra, alebo s nejakým iným typom úloh a prerozdelíme tie zdroje v rámci organizácie. Čiže hľadať pomoc, nie sme na to úplne naučení, chceme to všetko zvládnuť sami, ale to je chyba z pohľadu toho stres manažmentu. A teda aj z toho racionálneho využívania, vhodného využívania dostupných zdrojov. Áno, a tých zdrojov je teraz málo, tak ich čo najlepšie rozdielme. Áno. Dobre, čiže 3 veci, ktoré sme pomenovali, ktoré máme pod kontrolou, komunikácia, priority a zdroje, dostupné zdroje, teda hľadať dostupné zdroje. Čo ešte? Je ešte niečo, čo by nám mohlo pomôcť? Mne tam napadá ešte také, že postarať sa sám o seba, o tie svoje zdroje energie, či už mimo toho pracovného času, že naozaj dobre zdrojovať, mať koníčky, príjemné aktivity, všetko postarať sa o seba samého, aby som ten deň nastupovala do práce s čo najväčším tým energetickým čímto púlom, keď ten výdaj bude veľký, ale zároveň aj počas toho dňa si dávať pozor na taký ten prestávkový manažment, čiže na krátke pauzy 2-minútovky, kedy sa postavím, možno prejdem, idem si nabrať vodu, vyjdem pre budovu, porozprávam sa s kolegami a tak ďalej, aby sa to telo uvoľnilo a aby odišlo z tej stresovej reakcie, pretože čím viac budem v pohode, tým rýchlejšie v podstate tá práca pôjde. Čiže často ten stres spôsobí, že nemám čas sa ísť ani kedy napiť, vycikať, prejsť a tak paradoxne si napríklad nastaviť ten budík, že po každých 50 minútach na 2 minútky, 3 minútky odstúpim od toho a zazdrujujem to telo, aby potom vedelo podať ten výkon, ktorý potrebujem v ten deň podať. Super, čiže také mikropauzy, ktoré mi pomôžu jednak hneď dočerpať trochu tú energiu, ktorú som vydal týmto prácou, ale na druhej strane aj ten odstup mi dávajú od tej úlohy. Hej? Čiže dokážem možno na ňu potom nahliadať nejak inak, možno mi niečo zaujímavé pri tom napadne, alebo nejaký nápad príde, keď odstúpim od toho. Keď tam nie je už potom takéto prílišné sústredenie sa, tak to vždy pomáha tej kreativite a tomu nejakému inému nápadu. Čo s tým? A ešte mi napadlo, že aj to máme pod svojou kontrolou, ako sa k tej situácii postavím ja sám. Hej? Či to budem brať ako strašnú krivdu, že ja tu teraz musím trpieť a niesť všetko bremeno a všetky úlohy za všetkých, alebo si poviem, že OK, tak toto je a nejak to zvládnem a urobím si to najpríjemnejšie, ako sa len dá, čiže môžem sa aj takto o seba postarať už priamo pri tom výkone tých úloh. Hej, že ja neviem, si pustiť aj nejakú dobrú hudbu
alebo ak sa to dá samozrejme v tom prostredí, alebo si nakrájať jablčka k počítaču. Hej. Jablčka, alebo sa ísť porozprávať s kolegami, alebo nepreniesť ten stres. Pre mňa napríklad je veľmi dôležité nepreniesť ten stres na iných, lebo keď ich dáš dole, už ti nemá kto pomôcť energeticky. Hej? Čiže dať si pozor, aby som nebol tým šíreteľom tej skepsy a zlej nálady, aby tí ľudia ma vedeli potom zdrojovať. Aby som radšej vedela prísť a povedať, počúvajte, ako ťažko mi je, zle mi je, pomoc, postarajte sa, poľúbte ma, pomojkajte, alebo priniesla do toho nejaký humor, ale ak ich stiahnem so sebou, tak si tak trošku zabíjam potom ten možný zdroj. Čiže na 5. mieste, a teda určite nie poslednom, by mal byť ten tím, ľudia okolo mňa ako zdroj dobrej nálady, starostlivosti, rozptýlenia, vyrozprávania alebo niečoho, čo ma v tom udrží. Super. A nebrať sa možno príliš vážne. Ten humor, to mi pritom ide, že veľakrát v tej práci máme pocit, že keby náhodou niečo, tak sa zrúti celá firma. A ona väčšinou prežije aj bez nás. Takže tak, ale to si vieš čo, nechajme na nejaký iný podcast, lebo podľa mňa ten stres, čo si spôsobujeme sami, to je samostatná téma. Áno. Dobre, tak super. Myslím si, že máme nejaké tipy. Držíme palce všetkým. Každý z nás sa tam môže občas dostať do tohto. Nezabúdajme na veci, čo máme pod kontrolou. Na náš tým, ktorý nás podporí. Teda ten okruh. A držíme palce. A ako to máte vy? Aké ďalšie témy vás zaujímajú? Tešíme sa na vaše komenty, postrehy a námety na rozhovory na podcast@timan.sk. Sledujte nás na sociálnych sieťach Facebook a LinkedIn.